Priatelia, čaute. Rozhodli sme sa s kamarátom, že tento rok si dáme gulášku na týždňovú rybačku. Kemp máme postavený, jeden hore, druhý môj tu dolu. Nech to máme takto nejako rozložené. Kačičky nás došli podporiť. Malo by to byť fajn. Ale je tu krásne. Týždeň celý pred sebou, ideme do nich. Poď, čo to dáš? Jak malí ľudia naskakujú do čela. No, ideme si položiť montáž. Tu mám body uložené. Vychádza to na takú lavicu. 6-9 aktuálne. A my to pokladáme pred dno. Do takej jamky. Si natočím nanu. Jednoduchá montáž, 20 gulička. Nič nešpekulujem. Je tu aj zelinka. Treba si to dobre rozložiť. 6,9. Odvihnem, výrobná montáž. Hotovo, nič viacej neriešim. Tu dokrmíme 2 hroste a hotovo. Do priestoru. Je nadmontáž, teda aspoň ja to mám tak, že radšej krmím do priestoru. Tá ryba nech tam hľadá. Vybavené a ideme na breh. Ja už mám húlky vo vode. Jedno miesto som si vybral tuto pod krajom. Druhú udicu vozím cca 120 metrov. Nebudem to nejako hrotiť, tu netreba ďaleko vyvážať. Sú tam pekné miesta aj na kúsok. Pán kaprár, predstavíte nám aj montáže? Čo sa chystáte chytať? Jakú techniku použiť? Toto je... nepredstavím, lebo si ma zaskočil. Takže takto to tu máme. Krásna voda toto. Teraz prišli kačičky tu podporiť. Inke naše. Podarené. A je tu krásne tá guláška. To je že brutál voda. Rád ju navštevujem každý rok, sem chodím tak na týždňovku. Ale škoda, že tu je s tým miestom veľký problém už. Do budúcna som zvedavý, že ako to bude s touto vodou. Keďže je tu veľký problém už teraz, súkromné pozemky a podobné. Škoda no, že strácame takto krásne vody a čo už, peniaze robia svoje. Nezdávame sa. Optimizmus je. Veľa času pred nami, takže uvidíme. Držte palce. Máme tu záber zo zadnej údice. Uvidíme, čo bude na konci. Máme tu takého dorastenca. No, nevadí. Aj to k tomu patrí. Ako sa fišak. To je taký nasáďačik malý. Čau, Braško. Dneska teda extrémny vietor fúka, takže zmeníme hneď na nadväzec na 24 guličku. Máme trošku selekciu tých menších rýb. Nehovorím, že by ma to nebavilo, ale chodiť pre 7-8 kg ryby sa mi nechce. Bolo by ako dneska v tomto vetre. Tak to dáme trošku takto. Jednoduchý náväzec, hronáč, 20 gula, 16 popka. Ale budeme špekulovať, uvidíme, čo sa udeje. Dáme to pre to krmné miesto, kde to už bude padať dole. Tak to je dobrý uragán toto. No jo. To je náš neodbytný pomocník tuna. Jednoduchá pevná šnora, kotvička, lebo tu je masaker šnúr od potapačov, prekážok, všelijakých halúzí pod vodu a neviem čo všetko to. Bez toho to sa nezaobídete. Veľakrát sme zachránili rybu tak, čo nám ostala v prekážke voľaka a nestratili sme ju. Že treba to tu mať určite. Prvé perličky, čo sme vykotvičkovali. Obrovské kóly vo vode zapichnuté, medzi to šnóry ponatahované.
Milión kilometrov lán, šnúry, montáže, olovenky, všetko možné, čo tam bolo na dne. Tieto šnúry, biele, žlté od potapačov, ja by som ich akože s lopatou po hlave, lebo to je kilometrov silónov všelijakých, čo už odtrhnuté montáže tam boli, sumcové montáže, šnóry, to je akože masaker tuto. Bez kotvičky, akože by sme tu boli stratení. Strašné volačo, čo tu dávajú do tej vody. No po tej deturence naše, ne? Poď si zobrať, poď. Vy ste bol aké moc hladné, to doby vám stačil. Keď ryby neberú, aspoň kačičky budeme krmiť. Keď ja vám toto takto nadrolím, môžete papať deturence. No už nemám, hotovo. Záberik. No a ideme po neho. No. Vypadá to dobre zatím. Uvidíme, čo tam bude na druhej strane. Á, pekná rybka. Taká 13 asi. cca. Chystám si podberák zatiaľ. Vypúšťa bublinky. Oj. Majú energie, to je neuveriteľné. Pôjdeš to však, ešte nie. No poď môj krásny, poď. A je tam. Paradzina. Si takto ukážeme, aký je krásny. A však nebudeme ho trápiť ani. Pustíme ho, hotovo. Nech si ide chlapec. Čau. Yes. Kolobežka. Také obrovské ryby to berú. Jo, to je Mordor, životná ryba. Máme tu s kolegom takúto krásnu robotku, nenecháme tu bordel po sebe, takže všetko upracujeme, že Duško? Jasné, aj seba. Aj seba. Špagáty, všetko povyhadzujeme pekne do koša. Oni tí nožničky nesú prestrihnúť. No, že je to počkať takto. Koľko škebel. To tu musel mať akože iný masaker potraví tí ryby. No, apetít. Brutál škebel. Kačenky nám donesli jazdičku. Toto ten si ide. Chlapec. Dobre to jak furt, ty kokos. To bude voľaká turboryba. 24 gulička. Ani navíjať nemusím ešte stále táhať. Som zvedavý, čo tam bude. Prekážka. Nejaká. No ale ryba tam je. Ale v prekažke. No čo tam je pod vodu? No nič. Tam vidie kotvičkovaných praxí. Je to drína taká prarína, no. Čo už? Aj, ryba tahá. Ešte aj vo vetre tie kotvičky, ako to je. No, čo máme? To povolíme, keby bola čo. Zas šnúry, no. Už som to roztrhol, už aj to ide tá ryba.
nie? To je asi bordelu a bordelu. Zase volá, čo mám. Zelina. Čo som zachytil? Výško bol. Silvany natrhané, alebo volá, čo tam je. Vypadá, že sme rybku odtiaľ dostali. Dobre, super. Tomu sa hovorí kotvičkovaný v praxi. Môžeme pokračovať ďalej. Z dolovačke. Dúfam, že už na nič iné narazíme. Saker s tými kotvami. S bordelom vo vode. Že tuto pred nami ide ďalšie lano, tak radšej tú rybu stiahnem takto trošku nám, ne? Odtiaľ preč. Lebo oni cítia tú prekažku tej ryby. Majú to tu dobre zmapované, že kam tam ísť. Uvidíme, čo z toho bude. Vypadá to na celkom slušnú rybku. Som ho ani nevidel. Bojovník brutálny. Súboje to tu milujem na tej guľaške. Keď aj kotvičkujete, treba ísť radšej na voľno. Nehať tú rybu ísť a vykotvičkovať ten silon, lebo je tam škebel strašne veľa. Sú tu tyčky od tých potapačov pod vodu všelijaké, však ste videli, čo sme pred chvíľkou oberali. Tak britva to nepomôže nič, ani šokáč. A pekne pokračovať potom zdolovaný, keď sa to podarí. Čo som bol takých 6 ryb kotvičkoval, alebo 7. Tak všetky som úspešne zdolal, takže malo by to byť dobre. Má obrovskú silu tá ryba. Stále iba podne chodí. Brutalita, toto ešte som ani nevidel, že aká bude. Priatelia, dolávačka stále pokračuje už asi 10 minút. Ešte som stále nevidel rybu. Treba stále pracovať aj s tým motorom v tom vetre, nech nás udržím aspoň na jednom mieste. Tá ryba má ešte stále energie a energie. Ešte ani bublinky nezačala púšťať. Koľko síly má tá ryba stále. Tam všetko dopadne dobre a uvidíme, čo bude na druhom konci. Jaj, toto milujem. Je to z dolovačky tých rýb, to je bomba. Je to kapura, ale nemám ani šajnu, že aký veľký. Vypadá byť z tých lepších, ale aj to aj hoci ako 12 vás vyškolí. Treba si to užiť, tie z dolovačky, to je brutalita toto. Ešte stále má koľko energie tá ryba. To je masaker. Už som ho prvý raz videl konečne. 13, 14 možno, neviem. Krásna rybka. O, podfišak. Yeah. Je to tam. Brutál, silné sú tu tie ryby. Prísek bol pekne chytený. By sa nebol vypálver. Papulky spodu do toho tvrdého. Není úplne z tých najväčších, ale 14 asi. Zoberieme si ho ukázať na breh aspoň. Podložka v čele, to je základ. Bezpečné prepraviť rybku na breh. Krásna rybka. Máme fešaka zo zdolávačky. Parádny súboj. Kotvičkovanie. To je pecka. Dobrý boj. Ideme si vymeniť šokač, už je asi čas. Keď nebol ešte zlý, ale už dostal. Používam tento Ion Power Monster sumcový 50, 3470 nosnosť. Ja som s tým spokojný za tie roky. Drží aj v prekažkách, veľa znese toho aj očkebel. Trošku dotiahneme, nasliníme a už len pekne stiahneme do seba. Vzniknú nám takto krásny uzlik, to odstrihneme, prebytočný materiál. Takýto uzol máme krásny. Drží to, roky to používam. A vynieme aspoň 20-30 metrov. Stačí. Odstrihneme, dáme olovko. Olova tu inak používam 90 gramové momentálne. Nevozím to nejako ďaleko, takže stačí aj to. Voľakých 120-130 metrov to vozíme. Úplná pohodička.
Háčik dobrý, ostrý, ten som robil dneska. Jednoduchý Ronny rig na fluokarbone 55, cca 25 cm, 24 gulička, nie zložité. Ryby to berú, nestratil som ani jednu rybu zatiaľ, ani v prekažke, aj keď som mu kotvičkoval, takže to drží výborné. Obrotlík naviažeme, zlík zatiahneme, hotovo. To musí byť všetko pevné, lebo ryby dokážu vyškoliť. Montáž máme hotovú. Môžeme to tam ísť vyviesť. Ideme si položiť montáž. Máme to tu na tú lavicu, na tú hranu akurát, jak to padá dolu. Podvihneme. Taká ilovina, dá sa povedať. Guličky do priestoru. Môžeme ísť. No ja, poď si zobrať. Po jednom. Ďalšia. No poď. Mami nehodíme jednu. A hotovo. Sadni, lahni. To by vám stačilo. Dostali sme záber. Uvidíme, čo z toho bude. Kanál stále fúči. Stolovačky s tými rybami, to je masaker tu. Neskutočnú silu tie ryby. Koľko majú energie tie ryby. V tomto vetre to bude zážitok. Krásne rybky. Šup. Hello. Thank you. Tu se varí ve veľkom. Jo, jo. Dobrodky, rybárske špagety. Šéf kuchár. Špecialitka špagety. Spieva samé o sebe. Svoju pesničku. Dubieho špecialitka. Bon appetit. Konečne si to nezabudol. Yes. Sen každého kaprára, v najväčšej búrke má záber. To je úplne petelica. Nezaprší a nezaprší. To je masaker toto. V najväčšom daždi. Dúfam, že to bude voľaký remorker. To je ono. Viacej pršadaný nemôže. Ktorý do toho sa chytá fajnový. Užívam si to každý jeden ten súboj, lebo to je... Toto nezažije človek každý deň. Brutálne hĺbky. Do 15 do 16 metrov a to je... Tie ryby majú strašný výtlak tu. V tých obrovských hĺbkach. Ty kakas. Viacej pršadaný nemôže jacik.
Brutalita toto. Ako majú si stále na stáha šťelnou za sebou. Prestáva pršať trošku. Aspoň, že tak. Ďalšiu rybu nechcem púšťať moc dole, ale asi ide svoje. Čiže ten má energia. No však pod hore trošku. Celý šokač mi vyťahol. Čo tam mal taký 25 metrov šokaču. Neviem, či aj 30 nie. Poď vyššie. Extrémnu silu tie ryby. No poď vyššie, poď. Som ho trošku videl, ale neviem ešte stále, aká je to ryba. Kapor to je určité, ale jaký veľký, tak to netuším. Vidíte sa, jak ide, jak blázen. Stále ma ťahá na čele. Zase celý šokač ho vyťahuje von. Extrémne silná ryba. On má pod hore. No, ešte tá ryba nevypúšťala ani bubliny, takže ešte má energia. Tú kameru, aby to bolo, dúfam, že má objektív od vody alebo volačo. Tak, vody to už prvé bubliny vypúšťa, čo je dobré znamenie. Človek si myslí, že to vypadá, aký má slnca na ulici. Ježiš, ale to je krásna ryba toto. Tak to je brutál. Ale to je mega ryba toto, mega. Dúfam, že všetko dopadne tak, jak má. Že sa nám nevypne alebo volačo, to bola ryba obrovská. Priatelia, toto keď dobojujem, tak to bude pečka. Už som mu trošku zazrel. Aj ako to je hodne slušná ryba. Dúfam, že to nenapali do voľakej prekažky, čo je tu obvykle. Lebo zrovna sa mi nechce v tomto počasí. A v tomto vetre tu kotvičkovať. A ešte takú peknú rybu, to ich bola škoda. Ale kľud, Tomik. Keď sa nič nepokazí, všetko vyjde tak, jak má. Dúfam. To je fakt, že extrémne krásna ryba. Masaker, tieto zdolovačky tu akože baví. To je brutál. Pod môj krásny, pod hore, poď. To je neuveriteľné, koľko energie má tá ryba. Brutalita. To je fakt, že brutál. Poď vyššie, prosím, poď. Poď sa nám ukáža, nadýchni sa. Poď hore, prosím, poď. Ježiš, nevím, či to nie je lisec. To je brutálna ryba. Fakt, že brutálna. Poď, kamarát, poď, prosím. Ja viem, že ty máš ešte energie veľa, ale ja už nie. To je strašný mordor toto. To keď sa mi podarí zdolať, tak to bude masaker. Skúzaný máš by vylezol hore, aby sme ho vedeli podobrať. Ježiš, to je ryba. To je monsterfish toto. To je brutál, Kapor, brutál. Nie, teraz nie je vietor. Kámo, poď hore, poď. Poď, je tam, jo! Je to tam! Yes! Ty vole! Ja odpadnem. Je brutalita toto. Pozrite na tú hubu. To je masaker toto. No počkaj, kamočko, len to vypnem. Ježiš, ten bol chytený. Oj. No ani nevypnem podberaku. To je brutálna ryba. Wow. Priatelia, masaker rybka toto. Wow, ty kokos.
Jo! Jo, nabrek som ju. Bože, ďakujem ti, že všetko vyšlo tak, jak malo. To je... Pozrite na to. To je masaker ryba toto. Daleko, to je 20 ryba určite. Peťka. To je nádhera toto, nádhera. Vážim, ak sme vedeli, aby sme sa mohli už len tešiť. Zvedavý. 25, 400, s vesakom 450. Tak má koľko? 1,8? 1,8. 23,600. 23,600, no. Yes. Šupiny, ty kokos. Zvaný nechce dať dvihnúť voľako. No daj. Ale počkaj, ty kokos. Dobre, sa kľud. Ja som tak prečo podložku vyhľadal, som číhal, reku, či bude kľudný, alebo nie. Kokos. Jak ty si tam fešať? Schod ešte nervosí. Priatelia, podloha súboji, ktorý ste videli na videu. Z toho táto brutalita. Cez 23 kg. Pecková ryba, ktorá ma vytrafila na vode. Monster. Potešil. Lodko. Ten chvostisko, to je... To je mega. Krásny, nepoškodený šupinač, široký. Pecková ryba. Tomko? To je ona. Pod kamarát, ideš tam, kde patríš. To je ona. Taká rybka, čo ide k nám, a? Napalila rovno k nám naspäť. Uvidíme, čo to bude. Slniečko nám vyšlo konečne. Chce sa okúpať s ním radšej. Dobre, nedrobu. Nakoniec si sa nezatrkal. Ešte vydrž, Mucko. 2 fotečky a ideš do vodičky. Koľko má energie ešte z toho? Počkej, tam bola zlá. Nie! Nie! To je smrť. Ja som sa pýtal, čo najprv ideme odvážiť. A vystrieť, že najprv váži ryba. Tak to mohlo byť. No, nevadí, no. Priatelia, krásne dobré ránečko prajeme. Dneska nastal deň D a tuto s kamarádom máme krásne ránko pri balení. Áno, super, teším sa. Ako každá výprava, aj koniec musí prísť. Keď sme prichádzali, mali sme výpek. A keď sa balíš, tak keď sa rozbaluješ, tak sa tešíš. Keď odchádzame, máme výpek. Takže dobre. Dneska ránko boli 2 zábery. Jedna taká desinka, čo sme vypali pri člne. Druhá ryba. A to 15. Tak 14-15 asi, hovorí kolega. Ja som ho moc nevidel, keďže sme zase kotvičkovali. Kilometr šnóry a kolikov, to je akože strašné volačo tu.
Ale tie sme ju vypli pri člne, nebudeme ju trápiť. My to ideme pomaly pobaliť, naložiť na člny, preplaviť sa, takže máme peknú šichtu pred sebou. Si z toho nadšený? Vážený, všetko pobalené. Tu máme veci naskladané už, chvála Bohu. Tam už sa nakladajú do člna. Všetko naložiť do člna, previesť sa tak o 200 metrov, tam zase vyložiť, znova sa vrátiť, naložiť, vyložiť, potom nakladať zase do auta. Potom sa vás volá do opýta: a to čo na tých rybách robíte? Veď tam sa iba nudíte, nie? Je nuda, Duško, že? Úplná. Krásne toto. Kapitán Amerika. Dal som to všetko na jeden raz, paráda. Bol ako prežiť cestu. Dúfam, že mi nevypne baterka na pol ceste. A už to bude good. Žiadne prudké pohyby. Tomu sa hovorí, že stahovanie. Brutalitky toto. Takto sa chodí na rybačky. Už to bude ale zguté. Tam moje autička. Přátelé, zvládli sme to. Naložený dobrý. Raptorik 270, tá toho znese. Nesle tak, ja ešte musím dvakrát. No, teraz samozrejme, že všetko povykladať. Zaskladniť do auta, do vozíka a tak do kolečka. Krásny deň za nami bude. Krásne nosiť tie veci do vozíku. No ale však dobrá rozcvička na začiatku dna, aby sme sa nenudili. Pohodička. Len to za chvíľku zmakneme. Priatelia, auto nabalené. Zmakli sme to. Zdravíčka. Padlíme domov. Super rybačka, sme si to užili za celý týždeň. Rok znova sme tu.